ČSN 11373 J2 HEA či SAS? Nie je to kód do trezoru, ale ak staviate dom, sú dôležité skratky, ktoré potrebujete vedieť. Ja vás ich naučím čítať za 40 sekúnd. Stále hľadáte 11373? To je dnes naša stará známa konštrukčná oceľ, podobná S235, ktorá je super na ploty, zábradlia či konštrukcie do bytu. Za to pevnejšia S355 mala v Československu označenie 11523. A presne tak, už vtedy sa z nej vyrábali mosty a haly. A čo sú tie drobné písmenka na konci? JR, J0 či J2 označujú rázovú uževnatosť ocele pri rôznych teplotách. JR sa skúša pri plus 20 stupňoch, J0 na bode mrazu a J2 pri minus 20 stupňoch. Jednoducho povedané, ak bude oceľ použitá vonku a môže byť namáhaná v mraze, oplatí sa pozrieť aj na tieto písmená, nielen na cenu a rozmer. A čo tie divné názvy nosníkov? Žiadna šifra. Heačka a hebka sú obrovské H-profily, ktoré ti na dome udržia strechu nad hlavou. IPčka sú naopak štíhle, moderné európske typy ičiek a UPčka či UPNka sú jednoducho účka. A keď sa vo výkresoch stretne s označením SHS alebo RHS, to len čítaš okle po anglicky. RHS je v preklade obdĺžnikový dutý profil a SHS štvorcový. Nestrácaj čas hádaním. Sleduj MPO Metal a stavaj ako profík.